Ročník ostavený od lopty, ale k tej sa dostáva Kováč. Strelec druhého zlatomoravského gólu. Kováčov center, Andrej Odek vracia loptu Škvarklovi. To bolo možno zbytočné, ešte domáci, technická strela Oravika. Ľahké sústo pre Matúša Butnockého. Vlastnú polovičku, ale ničím to stále nie je platné. Jan je Prísk, finálna prihrávka na útočníkov. Teraz Erik Grendel nachádza Pirošku. Piroška ešte prihráva Halenárovi a Slovan vyhráva 1-0. V 55. minúte kombinácia Belasi na konci. Šebo Grendel, technická strela znamená vyrovnanie. 27. minúta, Erik Grendel vyrovnáva na 1-1. Prvá žltá karta v tomto zápase. Tu červený už som niekoľkokrát spomínal. Ďalší signál zo strany Slovana. A ďalšia strela, ktorá tentokrát končí v bráne Slovanu. Vychádza tretí ďalekonosný. Opäť Lukáš Paušek. Posiela loptu do 16-ky. Lopta sa odrazila k Milinkovičovi, ten ju sklepáva Grendelovi. Grendel ešte na Šeba. Šebová strela sa oprela o brvno hrdličkovej brány. No a bude z toho... Si naozaj zaslúži. Už sa nám hrá nadstavený čas prvého dejstva. Nastavujú sa 2 minúty zrejme pre ošetrovania. Bolo tu jedno ošetrovanie, pri ktorom sme my bohužiaľ neboli. A aj pred niekoľkými okamihmi sme videli ošetrovanie. A toto bola nepríjemná strela. Teda už v nadstavenom čase ofenzívny esprit. Možno teraz dopredu šprintuje Karol Mesároš. Stále tento hráč. Vymenil si z loptu s Erikom Grendelom. Erik Grendel chce sa pohrať s obranou Nitry na hranici pokutového územia. Veľmi nepríjemne posiela loptu pred branka. Slovanisti to teraz skúšajú po ľavej strane. Lukšík, ale nemal veľmi komu. Tak iba cez Kvadrubského. Grendel dobre priťukol a je to tretí gól v sieti Darka Tofilovského. Tak teraz sa možno tento macedónsky brankár môže trochu hanbiť. Milinkoviča, Milinkovič posúva loptu na Hlohovského. Stále Filip Hlohovský. Rovnal si to na strelu, napokon zvolil prihrávku na Grendela. Ten si vybral Paušeka. Dobrá prihrávka, teraz zaváhanie Mijalskej obrany a Filip Hlohovský opäť vykúpil. Hlohovského lopta priamo na Dubravku, ten loptu boxuje mimo 16-ky, dostáva sa k nej Erik Grendel, Grendelová technická strela, Dubravka udržal loptu. Karol Mesároš, ešte určite budeme o tomto chlapcovi počuť, je to veľký talent futbalu. Ďalšia prudká strela, ktorú chytá Kučera. Slovan po takom uspávaní. Vyhrávka na Halenára, ten sklepával loptu Šebovi a Filip Šebo. Jeho ďalšie zakončenie, krížna strela, tentokrát sa Raška musel vyznamenať. Dobrá akcia, Belasi, Hlušikov center. Halenár priťukol loptu Šebovi. Následovať bude Rohovikov. Tu ešte raz Mikovičová strela, po ktorej za Matúšom Butnockým zazvonilo brvno. Posila z Osenice. Rovnako tak ako Filip Lukšík novou posilou. Na začiatku tohto ročníka. Práve on bude teraz hádzovať. Kristián Kolčák. Kolmica na Grendela. Piroška si prišiel pre loptu, zápäť ju vrátil Milinkovič. Prenesenie hry na pravú stranu.